voláš? Andrea. Andrejka nás bude obsluhovať dneska. Pozor. Andrejka, ja ťa poprosím takto gin s tonikom. A tu môjmu kamarátovi, čo si dáš? Čo si dáš? Rýchlo hovor. Morgana. A Morgana? A medzi tým, ako budeš nalievať, hoci aké, aj do kýbla by bude najlepšie. Medzi tým, ako budeš nalievať, tak porozmýšľaš, čo by si chcela dneska počuť a vidieť. Že by sme ti zahrali aj tebe, aj tvojim kamarátkam. Dohral nám Megamix. Inak to je on, áno, ten modrý, to je on. To je ten ešte, čo sme dopíjali pred 2 mesiacmi. No, je vám jasné, že toto je prvý a posledný, ktorý dneska vypijeme, pretože potom už budeme fičať len na Red Bulloch a detskej výžive. Čo sme to chceli? Zisti tú pesničku. Andrejka. Teraz ma tak nenapadne v rýchlosti. Teraz na rýchlo ťa nič nenapadá? No, vidíš, ale počas noci ťa napadne a už nebudeš sa môcť ku mne dostať. Takže skús. Pošleš listoček? Dobre, pošle listoček, Andrejka. A dokonca tam napíše aj svoje telefónne číslo. Dobre. Dobre sme to vymysleli. Dobre, Andrejka. Tak potom pošli listoček. No poď, dáme si po jednom.